Dobrý večer. Čo tam máš, Maroš? Komu, srdiečko? Maroš? Komu srdiečko? Všetkým dobrým ľuďom dobrej vôle. Obidvom? Všetkým tým, čo ma majú radi, tým dvom. Aha, takže len tomu jednému. Ako sa máš, Maroško? Dlho si tu nebol. Ja sa mám výborne. Hej? Áno. Ja sa mám výborne, áno. Ľudia ma poznávajú konečne po tom odvysielaní s pani prezidentkou. Teba poznávajú už akože v Čechách naozaj z toho tvojho programu, ale keďže tú časť pani prezidentkou vysielala aj Česká televízia, dokonca v hlavnom vysielacom čase, tak ťa spoznali aj chlapci z NAKA. Osobne. Áno, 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 už ma odviedli. Už ma odviedli. Videl som aj celkom pekné tie memečka, kde vymenili ti hlavu za nejakého trestanca. Áno, niesli ťa v putách a bol tam taký text, že Kramár po inkognite s Čaputovou. No, v Čechách to vraj si púšťajú náhrade pravidelne. Takzvaný náhradný program, hej?